Vítajte. Mojimi hostiami sú teraz dvaja kľúčoví muži, dve kľúčové osoby jednoho z najdôležitejších transformačných projektov z tzv. Mýty borajúcich škôl na Slovensku. Hovoríme o zvolenskej škole Alma a pri tomto stole vítam Erika Tomáša, ktorý je absolventom programu Teach a je súčasťou vedenia školy Alma. Myslím, že si Erik zástupca riaditeľa školy Alma a programového riaditeľa školy a človeka, ktorý do toho investuje naozaj aj veľa svojho času a svojej životnej energie, Juraja Hybša. Takže Erik a Juraj, vítajte pri tomto podcaste. Ahoj. Ahoj, Daniel. Budeme sa dnes rozprávať o tom, prečo je Alma taký zaujímavý projekt, prečo je dôležité sa o ňom hovoriť v kontexte celej krajiny, pretože my sa nebavíme iba o tých niekoľkých desiatok alebo málo stovkách detí, ktoré dneska máme v škole Alma, ale hovoríme o tom, že chceme urobiť niečo, čo bude potom zase multiplikovateľné, nejaké skúsenosti, ktoré budú rolovateľné ďalej. A ako je v tomto celom zapojený Teach ako program a ktoré z tých skúseností, ktoré ste už dneska nadobudli, sú nejakým spôsobom už ďalej replikovateľné. Tak keďže hovoríme o tom, že to je kľúčový transformačný projekt a hovoríme o tzv. Mýty búrajúcich školách, tak keďže Juraj sa o chvíľku dostane k slovu a vieme, že Juraj je ako vodopád, ktorý je takmer nezastaviteľný, dáme najskôr slovo tebe, Erik. V čom z tvojho pohľadu spočíva unikátnosť tohto programu a Mýty búrajúcej školy Alma, že si nasmeroval svoj profesionálny život a z Banskej Bystrice denne do toho Zvolena dochádzaš a dávaš tam svoju energiu a svoj čas? Vďaka za otázku. Tak pre mňa, ja už po tom, čo som bol v programe Teachu, 2 roky, čo som učil v Huncovciach, tak som ostal v tíme. A v tíme som sa potom najprv venoval mentoringu a neskôr som sa začal venovať partnerstvám so školami a už tam ma lákalo, alebo som mal v hlave, že tak už by bolo super, keby aj my v Teachi sme nejakú školu buď zriadili, alebo boli by sme pri tom, pretože ja som bol v takej roli takého konzultanta pre partnerské školy, ale cítil som, že nemám možnosť niekedy tie veci ovplyvniť do tej miery, do ktorej by som chcel. Takže to ma lákalo a zároveň ma pri tom lákalo to, alebo ma tak hnevalo, že sú také rôzne mýty, ktoré som chcel búrať. A jeden z nich taký silných bol, že decká z generačnej chudoby vlastne na to ani nemajú, aby dosahovali aspoň priemerné výsledky. Alebo druhý, čo tak ma tiež hneval, že keď máme decká z generačnej chudoby v triede, tak oni sú skôr brzdou pre tie iné decká. Tak to boli také motivácie, kde som si vravel, že chcem byť pri tom, aby som ukázal, že sa to dá. Ty si 2 roky, ak si dobre pamätám, učil v Huncovciach. Áno. A tam si robil s takýmito komunitami, zažívaš túto komunitu znova, už trošku inej roli, lebo v Huncovciach si nemal iný vplyv ako vplyv vo svojej triede. Áno. Tak povedz o tom, že ako sa ti tieto mýty darí búrať. Myslím aj tebe ako učiteľovi, ale tebe ako človeku, ktorý dneska môže určovať a nastaviť celý spôsob fungovania tej školy. Či je to ten mýtus, že tie decká na to nemajú, alebo ten mýtus, že oni brzdia vlastne tých ostatných, pretože práve na toto sústreďujete veľa úsilia. Už len z tej roli toho, že som súčasťou manažmentu, tak vieme nastavovať niektoré veci a myslím napríklad na to, že sme v rámci disponibilných hodín dali 1 hodinu naviac pre 5-ako 6-takov hodinu čítania a potom sme si merali tie výsledky s krajinou čitateľov a ukázalo sa nám, že to má enormný vplyv na ich čitateľské sebavedomie, na to, že dostávajú od učiteľov oveľa viac spätnej väzby na svoje čítanie, o to, že majú oveľa väčší záujem čítať tie decká, čo má potom vplyv na rozvoj ich gramotnosti a tomu, ako rozumejú textu. A tak sme sa rozhodli, že napríklad sme pridali tento predmet aj do 7. ročníka. Čiže teraz dokonca hovoríš o druhostupňároch, ktorí už prešli tým, to znamená, oni už sú vlastne neúplne na začiatku svojho vzdelávacieho života, majú povedzme už 11, 12, 13 rokov. V podstate dovtedy do nich až tak veľmi nikto neinvestoval a tým pádom aj to sebavedomie tomu zodpovedalo. Áno. A v tejto chvíli vy ste im pomohli otočiť tú paradigmu a to znamená, že to, čo hovoríš, že v nich samých búraš ten mýtus, že
Že na to nemajú. A zažívajú úspech. No, Juraj, ty si vlastne stál pri zrode tejto myšlienky. Ty žiješ, pôvodne si síce z Bratislavy, myslím, alebo žil si dlho v Bratislave, ale presťahoval si sa na stredné Slovensko, na Lazy, ak to dobre hovorím, nedaleko Zvolená, a púštil si sa do všeličoho. Mnohé sociálne inovácie si vlastne robil v tých svojich prostrediach, ale v istej chvíli si hovoril, že už robiť ďalšie vychytávky pre tých najšikovnejších ťa neuspokojí, pretože okolo nás je priveľa ľudí, ktorí nedostávajú rovnaké šance ako my všetci ostatní. V čom je pre teba dneska to, do čoho si sa ty osobne a ty ako Živica spolu s Erikom a s Týčom a s ďalšími ľuďmi, vy ste dvaja z veľkej skupiny naozaj silných lídrov, do toho pustili. V čom je toto pre teba myšlienka, ktorá môže byť naozaj že prelomová, v zmysle mýty borajúce pre celú krajinu? Ja som rád, že teda hovoríš o tom, že ako to môže priniesť nejaký prínos pre celú krajinu. Možno to vyzerá tak akože nabubrelo, ale podľa mňa je dôležité, aby sme nebudovali teraz nejakú uzavretú jednu školu, ktorá ukáže, že to ide. Ale otázka potom nie je, že aký to má naozaj zmysel pre celý systém. My dnes nepotrebujeme budovať nejaké ojedinelé príklady škôl, kde sa niečo podarí, ale mali by sme rozmýšľať nad tým, že ak takéto školy sa podaria, ako vieme celý ten systém a tie veci, ktoré sa nám podarili, preniesť aj do ďalších škôl. A my sme preto, a to je možno dôležité povedať, Alma nevznikla, že založili sme novú školu na Zelenej lúke. A osobne si myslím, že keď zakladali novú školu, ideme úplne od začiatku a príjmame tam deti a samozrejme aj z generačnej chudoby, je to radikálne ľahšie, ako keď treba prevziať školu, ktorá je tesne pred zánikom, do ktorej majorita nechce chodiť. Čo ona už vlastne bola segregovaná? Ona už bola vlastne, tam bol najvyšší počet detí z generačnej chudoby v rámci celého mesta, že tam sa vlastne tie deti odkladali. A teraz zobrať takúto školu, kde je naozaj že aj veľa problémov a začať ju pomaly transformovať na to, aby sa ukázalo, ako sa to dá. A treba samozrejme povedať, že jedna vec, že my sme na začiatku. Že to naozaj, že keď si povieme, že to celé podarilo, tak to bude o niekoľko rokov. Na druhej strane, ja tam ale vidím, ako dnes veľké pozitívne výsledky napríklad v tom, že sa vrátila do školy majorita. To bol prvý veľký míľnik. Ja som povedal, že ak sa nám nepodarí pritiahnuť do prvých ročníkov rodičov z majority a detí, tak v podstate nemáme úplne čo robiť, lebo v tej chvíli vlastne sa točíme v kruhu. A toto bol jeden z najzlomovejších momentov, že školu, ktorú v meste ľudia volali, že cigánska škola, že zrazu sa proste podarilo spraviť to, že rodičia povedali si, že tá škola má zmysel, máme k tomu dôveru a dali nám deti do prvého ročníka. Čo podľa teba v tomto rozhodlo? Pretože dokonca je to, že vy ste školu prevzali, dokonca ja ako minister školstva, keď som bol na otvorení školského roka 23-24, tak vlastne moja cesta vtedy smerovala práve do Almy, ktorá sa ešte vtedy takto nevolala. A to bolo v čase, keď ste ju iba, akože, keď bolo iba schválené, že ju prevezmete, čiže bola to vlastne iba ešte tá právoplatnosť ešte bola chvíľku ako keby odložená. A to, že to samotné oznámenie, že aj ľudia, ktorí majú nejaké možno, že dobré, mne konvenujúce predstavy, že tú školu dostanú pod kontrolu, to ma ako rodiča ešte nemusí presvedčiť. Čo v tom meste Zvolená? Hovorím to, že dajme si to trošku do detailu v takom spomalení, lebo toto isté sa deje v mnohých mestách a bude sa diať v mnohých mestách. Máme v mnohých mestách školy, do ktorých sa buď zámerne, alebo niekedy možno aj nezámerne vysegregovali, popremiestňovali rozličné deti, následne dostal z generačnej chudoby, následne z tých škôl bol ten tzv. White flight, ten biely únik a to typicky ako keby to vedenie toho mesta, nie že by bolo nevyhnutne za takéto riešenie, ale nevedeli presne si predstaviť, čo s tým a de facto sa zmierili, že s tým sa asi už nič nedá robiť. Vy ste sa teraz rozhodli túto paradigmu radikálne premeniť. Ale čo vám pomohlo, že ste v tomto boli úspešní? Pretože tento zlom dosiahnuť, tento milník dosiahnuť, to nestačilo, že ty máš dobrý úmysel. Je kopa ľudí s dobrými úmyslami,
a nestane sa vôbec nič. Čo vám pomohlo dosiahnuť túto naozaj, že až akože game changer. Čo bol ten game changer, ktorý ste dosiahli? Alebo ako ste to urobili? Sú tam povedať dve také, že zásadné roviny. Jedna vec, čo chcem aj oceniť, teda, že mesto Zvolen spravilo veľmi radikálny krok a spravilo ho dobrovoľne, a to je to, že zmenilo školské obvody. To je tá veľká téma, o ktorej sa aj pri novele školského zákona dnes málo hovorí, a to je o tom, že mesto sa rozhodlo, nebudeme koncentrovať tie deti do jednej školy. Treba povedať, že toto sa riešilo roky. Ja som o tejto téme s mestom rozprával ešte pred 10 rokmi, že poďme to robiť inakšie. Ten proces bol dlhý, namáhavý, bolo tam veľa snahy, aby sa to nespravilo. Nakoniec ale mesto rozhodlo, že ideme to zmeniť a deti z generačnej chudoby nebudeme koncentrovať do jednej školy, ale rovnomerne ich rozmiestime do ďalších škôl. Čo je úplne zásadná zmena. A ono to na tom meste aj vidno. Taký príklad máme veľmi silný z Moravy, z mesta Krnov, kde spravili niečo podobné pred 16 rokmi. A dnes vidíme tie výsledky, že sú enormne dobré. A rovnako sa tam trápili, ako u nás sa trápime v mnohých iných okresných a krajských mestách. Ale toto samotné určite nestačilo. Vy ste museli ešte niečo iné urobiť, pretože... Jasne, keby sa zmenili školské obvody a tým by to akože skončilo, tak samozrejme do našej školy sa tie deti nenahlásia. Nenahlásia, presne. Možno by sa nahlásilo 3, 4, 5 rokov a tá škola by dovtedy neprežila. To, čo bolo druhý, podľa mňa dôležitý krok je, samozrejme, zmena zriaďovateľa a zmena vedenia školy k tomu prispela. Jedna z kľúčových vecí, čo bola, rodičia, keď dávajú dieťa do prvej triedy, tak chcú vedieť, že a kto bude tá učiteľka, ktorá to bude učiť. A tam sme naozaj použili veľmi silnú kartu. Ja som pomáhal zakladať komunitnú školu na Zajžovej, ktorú vlastne viedla Martina Štiesková, ktorá učila všetky moje 3 deti. No a Martinu sme poprosili teda, že či do tohto náročného projektu ide, a ona bude vlastne učiteľkou prvákov. Túto ponuku prijala. Ja som teda s čistým svedomím mohol aj verejnosti vo Zvolene hovoriť, táto žena vychovala moje 3 deti, sú úspešné, 2 študujú v zahraničí, syn ide sem tiež do školy, a ja keby som sa mal ako rodič rozhodnúť, tak tie deti sem dám. A to podľa mňa bola jedna veľká vec, že sme vlastne ukázali, že tu bude naozaj silná pedagogická osobnosť. A ďalšia vec, že my sme naozaj začali meniť aj to vnímanie školy. A tam treba povedať, že veľa vecí samozrejme spraví aj to, že do školy idú nové pomôcky, ide tam teraz nejaká podpora na to, aby tie triedy nejako vyzerali, lebo rodičia chcú vidieť, že tam budú deti cítiť príjemne. Takže to, čo ja často hovorím, a ľudia hovoria, veď stálo to asi veľa peňazí. Hovorím, stálo to veľa peňazí, to treba povedať otvorene, to je veľká vďaka patrí darcom, ktorí to podporili. Zároveň jedným dýchom dodávam, že my sme prebrali školu v katastrofálnom stave. Čo sa týka financií, čo sa týka vnímania školy, čo sa týka toho, ako vyzeral celý vlastne ten interiér. Takže my sme neišli z bodu 0, my sme išli z bodu -10. A ja by som ťa, keď môžem, trochu doplnil ešte, že čo vnímam v tom, že keď sa zmenilo vedenie, tak tá škola sa začala otvárať. Že začali sme ponúkať kluby predškolákom, kde aj rodičia si mohli buď sa nejak vzdelávať v nejakej téme, alebo vyskúšať nejaké veci, vidieť, ako to funguje, že ako pracujeme s deťmi. Mali sme tam ochutnávky superáru, alebo educoach a podobne. Tak myslím, že aj to prispelo k tomu, že zrazu sa o nás začalo rozprávať už trošku inak. Hej? Že brány tej školy sa otvorili a mohli si to ohmatať. My o tých mýtich borevcích školách hovoríme aj preto, že to není iba slovenský problém. A niekedy to, že decká z generačnej chudoby sú úplne bez šance, vidíme aj v iných krajinách. Práve absolventi programu Teach for America v Spojených štátoch z týchto dôvodov založili dokonca niekoľko sietí škôl. Myslím, že tých sietí je niekoľko desiatok. Ja som sám navštívil jednu školu z tejto najväčšej siete. Tá sieť sa nazýva KIPP Schools vo Washingtone DC, keď sme boli na 25. výročí Teach for America vo Washingtone a teda tam tú transformáciu
vidíme aj v tom, že tie školy musia fungovať trošku inak ako v úzovkách bežné školy, lebo tam prichádzajú často decká z prostredia, povedzme tam vo veku 6 rokov, čiže dávame ešte bokom predškolskú výchovu, dôležitú tému. Tam prichádzajú deti z prostredí, kde nemajú niektoré typy návykov a tie návyky tým pádom tá škola musí dobudovať. Čo je dôležité na tom veľkom príbehu KIP, ktorý majú dneska okolo 300 škôl v celých Spojených štátoch, je, že oni vlastne tie decká z nízkych desiatok percent schopnosti vôbec prihlásiť sa a dostať sa na akúkoľvek vysokú školu sa dostávajú do vysokých desiatok percent. Čiže s nízkymi sa 10-20% detí, ktoré vôbec boli schopní ukončiť celú tú dochádzku, tam je to po 12. ročník, čiže ako keby po našu strednú školu a ísť na nejaký vyšší stupeň vzdelania sa vlastne dostávajú cez 90%. Jak vy teraz, Erik, aj uvažujete, a samozrejme to bude postupne, o tých šanciach pre tie decká, ktoré sú povedzme už dneska na 2. stupni, ktoré mýty tam spoločne potrebujete veľmi búrať a myslím, že ty si dobre začal tým, že tie prvé mýty treba búrať vo vnútri tých detí, ale následne aj v celej komunite, následne aj v ich komunitách, či v tom Pustom hrade alebo v ďalších a následne v celom tom podpornom systéme. Tak čo vnímam, že intenzívne na čom pracujeme, taká práca s rodinami a komunikácia s nimi, hej, že do toho vkladá Juraj aj naši sociálni pedagógovia veľmi veľa energie a zároveň ako keby vnímame aj z tej komunity potom, že sa nám otvárajú a hovoria nám, že a viete nám pomôcť nájsť si prácu, viete nám pomôcť možno niečo zohnať. A takto napríklad u nás máme 2 upratovačky z komunity, čiže aj im sa ukazuje potom nejaký vzor, a že to vzdelanie potrebujú, lebo čo máme na 2. stupni za veľkú výzvu, s ktorou sa teraz tak pasujeme, je, že naše decká idú na strednú školu, ale nevydržia tam. A to je teraz pre nás taká veľká výzva, o ktorej debatujeme, že aké hodnoty a charakterové vlastnosti v nich potrebujeme posilňovať, aby vydržali. A ako to robiť, pretože to nás potom mrzí a vidíme, že tie deti potom strácajú šancu v živote. Koľko je vlastne dneska v škole učiteľov? Ty si zástupca riaditeľa, si jediný, či je tam viacej? Ako je to? Sme 2. Ste 2, dobre. Koľko je tam dneska učiteľov a koľko z nich sú z Týču a možno keď môžeš o nich niečo povedať? Celkovo nás je na škole do 30 ľudí. Máme pomerne veľa asistentov, 7, ešte nejakí 3-4 nepedagogickí a potom sú to vlastne učitelia a máme ešte podporný tím na škole, kde máme psychologičku, špeciálnu pedagogičku a 2 sociálnych pedagógov. A z Týču vlastne sme tam 4 so mnou. Že som ja, Miška Danišová, ona je učí na 2. stupni angličtinu a je triedna učiteľka Jurajovmu synovi v triede a potom tam máme 2 účastníkov programu Teach Next. Janko, on je v 2. roku a Nikola vlastne v 1. Dobre, Ďuro, čo oni z tvojho pohľadu prinášajú? Pretože my hovoríme o tom, že včera sme to počuli od Wendy povedať, keď sme sa dokonca stretli s ministrom Dukerom tak Wendy rozprávala o tom, ako v Indii, v niektorých regiónoch vznikajú dneska celé množstvo vzdelávacích iniciatív, ktoré sú, keď sa na to pozerala, práve drivované absolventami Teach for India, ktorí to tam nevnímajú. Čiže niekedy je to tak, že založíš celú iniciatívu, ale niekedy je to, že v úvodzovkách dostaneš do ruky iba náročnú triedu. Ak si dobre pamätám, tak tvoj syn Jori je práve v takejto triede ešte stále veľmi, veľmi náročne zmiešané, lebo to sú tie vyššie ročníky, kde už bolo veľa detí práve s tými ťažšími skúsenostiami segregovanej školy v minulosti, práve z jednou z tých našich Teach učiteľiek. Tak Jori není úplne, že zmiešanej triede, on je vlastne, že úplná minorita. Oni sú tam vlastne len dve deti z majority, takže tá trieda... Keby tu sedel Jori, možno sa tak čuduje, že prečo hovoríme, že náročná trieda, lebo on to berie, že... Že je to normálne? Že je to super, že on tam má kamošov, oni sa teraz naozaj aj veľa stretávajú. Na druhej strane treba úplne otvorene povedať, že tie vzdelávacie rozdiely medzi tými deťmi sú že obrovské. To naozaj, že ja som teraz bol aj na hospitáciách, aj u ňoho v triede, a vidím, že tie rozdiely, čo sa týka teraz ako vzdelávania alebo akademických výsledkov, to sú obrovské nožnice.
Snažíme sa ich zmenšovať, ale treba úplne na rovinu povedať, že začína niekde, že v 6. triede je už celku neskoro. To, čo naozaj nedáva zmysel a kde vidím veľkú nádej, to sú práve tie decká z generačnej chudoby, ktoré k nám nastupujú naozaj teraz do tej prvej triedy alebo do druhej. Tam sa dajú spraviť naozaj že veľmi dobré základy a ja pevne verím, že tieto decká budú mať naozaj šancu, že skončia strednú školu s maturitou. A prečo hovorím, že s maturitou alebo vôbec strednú školu? Ja keď som prišiel do komunity a hľadal som asistentov aj k nám do školy, tak som si obehol naozaj všetkých rodičov a ja som z rôzov zistil, že jediný náš rodič nemá skončenú strednú školu. A to nehovorím o maturite, nemajú ani výučný list. Takže naozaj tam tá vzdelanostná úroveň je strašne nízka a zároveň si vysvetľujeme, prečo je dôležité mať to vzdelanie, ale je to beh na dlhé trate. A ja stále pripomínam, že ak niekto čaká pri téme generačnej chudobe rýchle výsledky, musí si vždy spomenúť na to slovo generačná. To generačná znamená, že toto naozaj bude trvať roky. Na druhej strane, ale my musíme začať a musíme ukazovať, ako to postupne ide, ale zázraky nebudú, že budúci rok zrazu máme celý problém, či už na Alme alebo na inej škole takto vyriešený. Jak ty vnímaš tých učiteľov Týču v tomto kontexte? No ja veľa robím s našou triednou učiteľkou syna, Miškou Danišovou, práve preto, že tam sme začali riešiť veľmi intenzívne dochádzku, lebo tam naozaj boli výsledky, že veľmi, veľmi zlé, čo sa týka aj chodenia do školy. To znamená, že nechodili, aby sme to povedali tak prakticky. Áno, tak. Niektorí chodili, niektorí menej, niektorí takmer asi vôbec. To, čo ja vidím na Týči a možno priamo aj na Miške, že išla naozaj do toho s tým zápalom, že ale idem na tom robiť. Nebol ten mindset ľudí z Týču je pre mňa dôležitý, že dá sa to. Lebo veľakrát sa stretávame s tým, že ale to nemá zmysel a oni boli vždy takí a proste to už akože sa nezmení. To mindset, že dá sa to zmeniť a tie výsledky proste nakoniec prídu, je dôležitý a to tí ľudia z Týču majú. Ja keď spomínam aj Nikolu, ktorá teda učí tiež mojho syna slovenčinu, takže to som si tiež bol pozrieť. Ja sa priznám, že ja keď som videl v júli, že to je čerstvá absolventka vysokej školy, tak som si hovoril, že 2 týždne vydrží. To dá 2 týždne, tá príde do triedy k tomu môjmu synovi a k tým spolužiakom nedá to. To nevyzerá na veľkú dôveru, ktorú si mal na začiatku. Ja som taký skeptický k ľuďom, ktorí začínajú a idú do najťažších škôl, lebo Alma zase naozaj nie je ľahká škola na tom 2. stupni. Ale ja keď som videl učiť, a videl som aj to, že ako dokáže robiť manažment triedy, a to je naozaj začínajúca učiteľka, tak som si povedal, že klobúk dolu. Klobúk dolu, že do tohto takto ide a dokáže s tými deckami pracovať. To nedokážu častokrát naozaj ani učitelia, ktorí sú v školstve dlho. Takže za mňa super. No a samozrejme s Erikom, to je jeden z pilierov školy. On vyžaduje takú tú dobrotu, čo je tiež dôležitá vec. Ja mu hovorím, niekedy treba aj tú prísnosť. A to sa treba naučiť, že tie decká musia mať naozaj že rešpekt. Ja im hovorím, že deti, my vás máme radi, ale zároveň vy musíte rešpektovať veci, ktoré tu robíme. A to sa snažíme robiť. Takže pre mňa, a to je možno dôležité povedať, takéto projekty, ako je Alma rozmanitá, alebo aj ďalšie školy, ktoré budú vznikať, to sú veľké výzvy a tam treba, aby sme sa spájali. Preto sme si ako Živica, ktorá je zriaďovateľ školy, povedali, my sa ideme spojiť s Týč. To není o tom, že my to ideme robiť sami. Ak chceme niečo v tejto krajine posunúť, tak je naozaj dôležité spájať sa a spolupracovať. Ja som preto rád, že robíme s Týčom aj s ďalšími organizáciami, lebo len takto proste posunieme ten vzdelávací systém ďalej. My sme teraz samozrejme na strednom Slovensku vo Zvolene a takéto náročnejšie komunity sú aj na strednom, aj na západnom Slovensku, ale vieme, že sú vo výrazne väčšej miere vo východnom Slovensku, čiže teda od severovýchodného až po južnú časť, povedzme, stredoslovenského kraja, alebo juhovýchodnú časť stredoslovenského kraja. A toto bude chcieť celé obrovský
leadership. Nielen nastavenie systémov a procesov a financovania, kde sa teraz nejaké prvé základné kroky z pohľadu niektorých aj dosť nešikovne, z pohľadu niektorých aspoň, že nejako začali robiť na tej celoštátnej úrovni, ale to sa iba vznikajú vlastne predpoklady preto. Keď sme hovorili aj o tých obvodoch, to sú iba predpoklady preto, aby sa niečo spravilo. To vôbec nie je záruka. To sme v bode 0,1 zo 100-kilometrovej cesty. A teraz je otázka, že kde ten leadership nachádzať, pretože na toto bude treba úplne nový mindset, úplne nové nastavenie mysle v tých jednotlivých školských prostrediach. A vy ste, Erik, vlastne v Alme samotnej zistili, že boli učitelia, ktorí sa do toho proste ani nechceli zapojiť a radšej sa rozhodli, že toto nie je cesta pre mňa. My sme v podstate, my ako učitelia niektorí sme boli, musím povedať, žiaľ teda, uzrozumení a možno dokonca aj spokojní s tým, ako to bolo, čoho dôsledkom je, že spolužiaci tvojho syna, niektorí šiestáci, siedmaci, ako keby v tomto veku, no už majú taký gap, taká je tam meškanie, že budú mať naozaj, že ohromný problém aspoň čiastočne to dobehnúť. A čiže museli ste sa s niektorými učiteľmi, či z vlastného, alebo z ich rozhodnutia dokonca rozlučiť, ale to znamená, že my to musíme niekým nahradiť. A teraz otázka na obidvoch, kde máme v krajine nájsť, kľudne to povedzme, že lokálnych vzdelávacích lídrov, ktorí do toho budú ochotní dať aj svoje srdcia, ale budú vyzbrojení aj príslušnými zručnosťami a pôjdu dokonca niekedy aj do manažmentov škôl, pretože bez toho sa to nebude dať robiť. Ty vieš, že ešte raz ako učiteľ urobíš iba niečo, ale ako člen vedenia školy už máš na to samozrejme väčší dopad. Lebo takýchto projektov bude potrebné robiť desiatky. Nie ani desiatku, ale desiatky v celej krajine. Nie len na východnom Slovensku, ale z veľkej časti na východnom Slovensku, alebo teda, keď to pozeráme po tých krajoch, tak v tom Banskobystrickom kraji, najmä na tom juhovýchode je toho tiež veľa. Tak kde týchto ľudí brať? No, my máme problém samozrejme zohnať učiteľov, a to aj na Alme, a to je celkovo problém celého Slovenska. A ja teda nechcem byť akože v tomto skeptik, ale lepšie to nebude. To je naozaj vec, ktorú potrebujeme nejako riešiť. Podľa mňa tu sú zodpovední ľudia, ktorí sú mienkotvorní, ktorí majú ten hlas verejnosti, aby sme začali hovoriť o tom a oceňovať ľudí, ktorí robia na takýchto školách. My na Slovensku robíme presný opak. My častokrát dávame do popredia školy, ktoré dosahujú výborné výsledky v tých zvláštnych rebríčkoch, ukazujeme, ako to tam ide. Ale toto není to, čo táto krajina kľúčovo potrebuje. My, čo máme obrovský problém, je to, aby sme oceňovali učiteľov, ktorí robia z veľmi náročnom prostredí, s deťmi, ktoré naozaj pochádzajú z tej generačnej chudoby, sociálne slabších, zdravotne znevýhodnených, a prestali rozprávať o tom, ktorá škola ako výborne má výsledky olympiády, ale začali ukazovať o tom, že tu je učiteľ, ktorého pridaná hodnota je taká veľká, že príde dieťa z ťažkého prostredia a ten učiteľ dokáže posunúť na to, že je na strednej škole. Toto je podľa mňa, o čom sa mali oveľa viacej v tom verejnom priestore rozprávať, lebo my dnes tých ľudí neoceňujeme. Tí ľudia nemajú teraz ten pocit, že robia naozaj skvelú robotu. O nich takmer nikto nevie. Ja po týchto školách chodím a vo finále o nich nikto nepíše, nikto o nich nehovorí. Niekto by mohol aj povedať, že aj tie olympiády majú svoje miesto, ale tie veci si ale nemusia konkurovať. O tom hovoríme veľa. My potrebujeme práve naopak. Ja ako minister som mal pocit, že aj o tých olympiádach hovoríme málo, viem, ako málo peňazí tam bolo, ale v tejto chvíli myslím, že to si nerozporuje. Kde vidíš tých lídrov, Juraj? A kto sa o nich stará a ako ich dostať do toho systému? No, jedna vec je, že ja budem veľmi rád, keď tí ľudia budú napríklad z programu Teach, ktorí si povedia, že má to zmysel, že učím 2 roky, idem učiť ďalej, nabrať ďalšie skúsenosti a poviem si, a tomuto idem zasvetiť život a stanem sa riaditeľkou alebo riaditeľom školy. Toto by mala byť akože tá méta a toto je moje veľké odporúčanie pre Teach, hovoriť ľuďom, toto má naozaj zásadnú možnosť zmeniť krajinu a preto napríklad toto môžu byť tí lídri, ktorí budú to školstvo posúvať. Budú mať najbližších 20-30 rokov čo robiť? Ja si myslím, že aj viacej. Videl som naozaj osady, kde som si povedal, že tých 20 rokov je tak, že niečo sa trošku pohne. Ale samozrejme, a to chcem akože zase povedať pozitívnu vec,
My tu máme kopec vecí, ktoré vieme vyriešiť celku rýchlo, akože v tých okresných a krajských mestách, napríklad deti, ktoré sú na okraji spoločnosti a vieme im dať podporu, je oveľa jednoduchšie, ako samozrejme riešiť deti, ktoré sú v malých dedinách, v osadách a nemáte tam vlastne možnosť s tými obvodmi robiť. Na druhej strane, ale nehovoríme vždy o tom, že a toto nefunguje a tam začneme robiť niečo. A preto si aj myslím, to, čo zmeny sa naštartovali, ja si myslím, že o 5 rokov to ovocie budeme žať, aj keď dnes to možno vyzerá náročne, ale podľa mňa toto je cesta, že poďme vôbec niečo robiť, lebo základ je, že túto tému, aj tieto deti sme častokrát nechávali, že ale veď s nimi nemá zmysel nič už spraviť a necháme to tak. Erik, čo tá škola, ktorá by si kladla ambíciu zmenšiť tie vzdelávacie rozdiely, ktoré dneska sú obrovské, už dnes môže naučiť z toho, čo vy sa učíte v Alme a vy ste tiež ešte iba na začiatku? Mm-hmm. Čo sú také tie prvé, ako keby, že aj možno aj konkrétne hmatateľné veci, o ktorých už viete, že vám zafungovali a potrebujeme tých ďalej rolovať? Mm-hmm. Myslím, že už Juraj to aj tak spomínal, že podarilo sa nám pritiahnuť späť majoritu, tak to je jeden veľký úspech. Druhý je, že intenzívne, odkedy minulý rok sme prebrali manažerskú kontrolu, tak pracujeme na tom, aby dochádzka žiakov sa zlepšovala a v tom máme aj podľa dát žneme úspechy. Vieš ukázať grafy, čísla, hej? Presne tak. A tam vieme aj ukázať, že čo sme robili. Aj si vyhodnocujeme rôzne intervencie, aký majú vplyv na tú dochádzku. Tak to sú také dva veľké úspechy, čo vnímam. Keby si chcel zapáliť ľudí, ktorí dneska uvažujú o tom, že časť vlastného života by chceli venovať ceste, ktorú si aj ty prešiel, a najskôr v Huncovciach, potom v programe Teach, teraz už druhý rok si vlastne na Alme ako zástupca riaditeľa, tak pre ľudí, ktorí by, ako Juraj hovoril, že tých škôl sú ešte raz to povedzme desiatky, vysoké desiatky, ktoré potrebujú prejsť takouto obrovskou zmenou, ponad tie iné zmeny, ktoré sa dneska dejú z hľadiska celej kurikulárnej reformy, ktorá je sama revolučná, tak títo potrebujú robiť ešte druhú samostatnú revolúciu v tom, že nerezignujú na tie decká, ktoré prichádzajú z tej generačnej chudoby. Čím by si chcel získať a namotivovať, ako by si povzbudil ľudí, ktorí si dneska kladú otázku, že mal by som o tomto rozmýšľať, tak daj nejaký taký motivačný elevator pitch. To myslím, že tu vedľa mňa sedí väčší motivátor, ale ja si kladiem tú takú Kennedyovskú otázku, hej, že nepýtajte sa, čo môže štát robiť pre vás, ale že čo vy môžete urobiť pre štát. Keď to takto postavíš, to neznie moc motivujúce. Áno, ale že to... Ale asi chceš povedať, že pre celú krajinu alebo pre celú spoločnosť? Presne tak. A že keď hľadá niekto niečo zmysluplné, tak nevidím inú oblasť ako školstvo, kde sa vie tá energia zúročiť. Ale zároveň, že to nemusí byť stratený boj, lebo z toho, čo vy hovoríte, my vieme už dneska hovoriť aj o výsledkoch a úspechoch, nielen o tom, aké je to náročné. Áno. Ja poviem možno tak, že veľa cez príbehy, ako dáta sú dôležité a ja ich mám naozaj rád, ale zároveň si uvedomujem, že keď hovoríme dáta, ukazujeme grafy, ak ľudí to nechytí za srdce. A preto hovoríme častokrát príbehy, a to sú príbehy naozaj tých detí, a to je to, čo každý učiteľ a učiteľka. To je jedno, či tie deti sú z majority, či sú z generačnej chudoby, ten učiteľ má obrovskú moc. A to si málo kedy uvedomujeme a má moc v tom posunúť tie deti naozaj nejakým dobrým smerom a má moc im samozrejme aj veľmi ublížiť. A my potrebujeme učiteľov, ktorí vedia posúvať. A to sú veci, ktoré ten človek naozaj zrazu vidí. Hej? Ja minulý týždeň keď som bol na škole, máme tam žiačku, čo je teraz 8-čka a prišla za mnou a je z generačnej chudoby, že vo veľmi ťažkých podmienkách a hovorila mi o tom, ako bola na letnej škole, práve čo robil Teach a že ju strašne mrzelo, že nevyhrala nákupnú poukážku na knihy. A toto ja keď počujem, tak toto hovorím, že a toto je presne to, čo ma drží proste nad vodou, pretože v tej škole zažívame veľa ťažkých chvíľ. Ale keď to dievča vám povie, že by chcelo poukážku na knihy a ja uvidím teraz na chodbe čítať knihu, tak si hovorím, že do tohto keď investujeme a vidia to, a to je dôležité, a jej rovesničky a rovesníci, že ona proste číta a ona keď bude mať deti a už ich vie posunúť ďalej,
tak si myslím, že my keď sa to podcaste stretneme o 15-20 rokov, tak tí deti už podľa mňa budú inde. A toto je to, že my musíme veriť, že tá nádej tu je a ja si myslím, že to vieme posunúť a práve ten učiteľ dokáže týmto deťom ukázať, máš na to, lebo jedna z dôležitých vecí, ktorú si musíme uvedomiť, tie deti, aj ich rodičia, aj ich starí rodičia sú často podceňovaní. Častokrát sa im hovorí, ste hlúpi a vy to aj tak nedáte a my tým deťom musíme ukázať, že v každom je nejaký talent a škola by ho mala podporiť a rozvíjať. Počas oslav 10. výročia Týču Arnold Kiš, bývalý učiteľ z Turne nad Bodvou, mal v rámci celého moderovania, celej tej slávnosti interakciu so svojou bývalou žiačkou, ktorá dnes je študentkou vysokej školy, študuje sociálnu prácu a ktorej pred 10 rokmi Arnold otvoril dvere tým, že zriadil v škole školskú knižnicu a ona prvý raz sa dostala k normálnemu prístupu ku knihám a k čítaniu a ona nám aj včera pri takej diskusii pri malom okrúhlom stole hovorila, že tak toto bol ten moment, nebolo to jedna chvíľa, ale bolo toto obdobie, kedy mala so svojím učiteľom, ktorého obdivovala, takú veľkú interakciu, že vlastne mohla začať čítať a nasmerovalo to jej život. Tak príbehy, takéto zmeny sú tou ilustráciou, ktorá dáva tým dátam, že tie životy naozaj meníme život a emóciu. Ja sa vám chcem obidvom, Erik aj Juraj, poďakovať za to, čo robíte spolu s ďalšími ľuďmi, spolu so Zuzkou Brhlíkovou, riaditeľkou, ale my Romanom Veverkom, ktorý do toho dáva čas a ďalšími skvelými ľuďmi. Ďakujem, že pomáhate, ako si Juraj povedal, prinášať nádej aj do prostredí, na ktoré už mnohí iní rezignovali. Ďakujem. Veľká ďakujem za pozvanie.